Ty piču! Doma som ležal na posteli a sníval sa mi jeden príbeh. A v tom príbehu bola žena, ktorá išla preč. Po chodníku išla. Tak som začíval a ďalej. Potom som sa zebudil a mal som monterky na dverách zavesené. Boli tam modré a zelené. A ty si nebral zelené, však. No lebo som myslel, že všetci budú mať zelené, tak som si nebral zelené. Vidíte, vyzeráš ako kokot. No, o tom som bol informovaný. Geni. Tak dávaj. On si vybral tie zelené, ale obliekol som si modré. A prečo máte teraz zelené? Lebo tie modré som mal oblečené a zelené som si zabalil do tašky. Maďari nosiel zelenú. Ticho. No a to jak možno? No, dávaj, vypravaj. Lebo jak som si mal zabaliť modré, keď som mal na sebe. Tak si sa mal vyzliť, si debil. Ale zima bola. Počkajte, to je pre mikrofón. Tak sa ma opýtaj, nie? No čakám, Prečo ja ti to práve pošlem. zelené? Čo je to, nejaká výnimočná farba? No. Maďar? To není som Maďar, ale zelené. Zabák. Mátadlá prepísa, kríľovanie dneska je napísané okraje, kde máme obrázky cerus. SPP! Dobre, Zelené. majster nám prerušil rozhovor, ideme ďalej. Zelené preto, Lebo? lebo zelená je tráva. A futbal to je hra. Keď ma budú naháňať mafiáni, tak si láhne do trávy a budem nenapadný. Prečo nie modrá? Veď modré nebo, tak môžeš vyletieť. Modrá je dobrá. Alebo také, modrá je dobrá. Nevládzem vyletieť. Tlstý si. A čo ty kukláči? Ty sú voláte preč. Kde? Rozpoveď príbeh o kukláčoch. To bol taký krásny, slnečný, zamračený deň. To je za zamračený. A išiel som v autobuse. A čo v tom autobuse? Sedel som. Daj tam bližšie. Daj tam bližšie. Kam si šiel? Ale držte piču. Do centra, a na čo do centra? Ostrihať sa. Áno, tú hrivoľku ostrieť, áno, a teraz čo sa stalo v tom autobuse? Na Bohuňovej zastávke tam nastúpili kuklači do autobusu. Ukážem zuby, tam sa vyšek. A čo kukláči, čo spravili? Hľadali tam voľakoho Teba. a potom našli voľakoho. A teba však. No, ale nie hľadali mňa. A našli teba, čo ti povedali? Povedali mi, že chlap, nie, že Ticho, ticho. chlapec, ty pôjdeš s nami, lebo bude zle. A čo malo byť takú, že to zle? To ti nepovedali? To mi nepovedali, ale som si domyslel, že to bude niečo zle. Čo také, že si domyslel, že to môže byť zle? To nič som si nedomyslel. To bude zle. Čo je také zle, čo si Ty domyslel? si aký rapper do piči? Ja som potom išiel s nimi. A pozri, čo robí s rukou. S tými kuklačmi som išiel Kde? Kam si išiel? domov. Domov a čo doma? Káva alebo čo? Alebo kráva? Oni ma tam zanesli do izby, hodili ma, položili na posteľ. A jak si otvorili? A jak si otvorila? Čo ti povedali? Oni otvorili dvere kľúčom, ktorý som mal ja a oni nie. A jak to mohli otvoriť, keď ten kľúč mal ty a oni povedali? Lebo ti povedali. Boli odomknuté dvere. Bolo odemknuté dvere a dovol doma. Nikto. Milan bol doma. A čo ďalej? Čo sa ďalej dialo? Oni ma hodili na posteľ. Drž piču už! Na posteľ ma hodili a povedali, že ty sa ideš ostrihať, ale nie dneska, ale zajtra, lebo zajtra je lacnejší deň. Koľko sa ostrihan? Koľko sa ostrihan? A kde si sa bol zastrihať? No kde? No ako? Ja som išiel ďalší deň tiež. Nerob si kokot vyjebaný. V tom istom autobuse
do centra, došiel som, A kúklači tam už neboli. neboli. Oni sa kúkali, jak na stri. Neboli, ale kúkali sa. Tečkame. Čo? Predáva spod notabene, či čo? O tom som sa išiel ostrihať, som aj povedal, že krátko. Máme neostrih, no. Á, dobrá, že ťa ostrihla krátko. A on ma ostrihal, takto ma ostrihal. Jako, počkaj, Jako ťa ostrihla, ukáž. Otoč sa troška. Otoč sa. Dozadu, krásne. No, dobre. A ty si spokojný? A o tom som jej povedal, Si že spokojný s tým? neviem ešte. Však si sa nevidel v zrkadle. Si praskol? Ja rozmýšľam. Čo rozmýšľaš? A neviem, už 2 dní rozmýšľam. Čo rozmýšľaš? To neviem ešte. Rozmýšľam nad tým, čo budem rozmýšľať. Potom som došiel domov a išiel spať. Išiel si spať? A nejde sa ostrihať na koleno. Neviem, nemám peniaze. A čo? Máte 3 eur, vypýtajte od maminy 3 eur a Počuješ? sa dá ostriať. My ti dáme peniaze alebo zoň strojček, my ťa oholíme. Hneď. A cicinu. To je zlý nápad. Prečo? Lebo... Lebo smiešno je. Ostriať sa na koleno. Že to ty. Zadarmo. Gratis. Ešte. Aj strojček tu donesem. Ostriham ťa. Zadarmo. Gratis. Záskoby, zdrojček. Značkový strojček. Aká značka? Nike. To nechcem, to nemám rád. Ale ty čo máš? A ty Adidas rád? Ja mám rád. Čo máš rád? Ja nemám rád. Ženy? To máš rád? Nemám rád. Nemáš rád ženy? Všetko. Ani ženy nemáš rád? Ani zelenú nemáš rád. Jaké? Čo? Však hádam, ty by si jebal, nie? A Petra. Tá sa ti ľúbi? Kung Fu Panda. Alebo Kung Fu Panda. To je výške raje. Ty? Neviem. Tak karate začala dávať. Ja som tu nebol vtedy, ja som vtedy išiel. No dobre, ale povedz ešte aký príbeh. Ja už neviem. Ale volaký len. Veď ešte, jak bol spáchaný Natália. zločin. Natália sa tam... Povedz páchaný zločin. Natália sa ti ľúbi? Čo to je? Natália. A ja ju Kadernička. nepoznám. Dobre. Daj spáchaný zločin. Nerob ty kokot. Jebaný. Zajebaný. Hajzel. Dobre. Ešte spáchaný zločin. A ten spáchaný zločin čo? Spáchaný zločin? To sa nestalo. No povedz. To sa nestalo, to stalo určite volá, čo si hovoril. Ale Na kom bol to je spáchaný? naivný. Na kom bol spáchaný zločin? Na mojom zošite. Na tvojom zošite, a čo na ňom bolo spáchané? Mafijani došli. No. Kto do piče? Vyjebaný kokot. Obľali ho takou nebezpečnou látkou. To je jaká? A čo to? Kopola. A SPP. To čo bolo tuto nalepené? SPP? Určite. Čo tam bolo? Adidas tam bolo. Adidas a prečo si to ostriel teda? To je ďalší príbeh na to. No tak daj ďalší príbeh. Ja som si kúpil čisto nové motorky, ktoré nemám od deda. To nieme zabité. Dobre. Oblec, no a roztrov sa ich, že? Ja som si to oblekal, tak som si to oblekol, takto. A odpadol vaše. A sám od teba? A to jak je možné? Lebo takí zlí ľudia sú, oni to došli do obchodu a odstrieli. Áno. Na jednej ničke to nechali. A to sú kokoti, čo? No, úplne. Dočkaj, ešte neskončil. Ale sa te prdnú môže. Kde si prdnúť? No, Počkaj, čo si ideš? Ticho! prdnúť si. Ale kde si ideš prdnúť? Tam do kúpeľne. Prdnúť? Tak počkaj, ja iba si prdnúť. Počkaj, ale ja už nebudem hľadať. Iba si prdnúť. Už mi dokázali. Iba si prdnúť. Počkaj, ja idem s tebou. Počkaj. Počkaj. No prdni. Počkaj, ticho. No už? Ja som to zapíšal a ono to išlo. Daj dole. Dobre, no, poď naspäť hen tam. Počkaj, očieš, on debil, že... Očieš, ide sprnúť, ale ja som sa zadržal, išlo hore, čo zase dole nechce ísť. Dobre, už to vypni to.